Takže čo tu máme, čo tu vidíme? Správy medzi mňou a Borisom, kedy vlastne sme sa dali naspäť akoby dokopy a chcel vlastne, aby sme boli spolu a tam môžete vidieť, teším sa a po dvoch potratoch napísal, že v novembri ti urobím brúško. Sedí mi tá tvoja, jeho klasické správy, jeho obľúbený smajlik, kde si žena držíš brúško. Aha. To už bolo, vy ste teda aj sa pokúsili o to dieťa a ten prvý, hneď ak ste naznačili, bol úspešný, alebo bolo to úspešné. Čo sa dialo potom? A skúsme sa dostať potom k tomu druhému dieťaťu. Že najskôr teda ste mu oznámili, že ste teda tehotná. Áno, prvýkrát. On to najprv zobral, že tam vlastne bude aj fotka za chvíľočku, alebo teda aspoň bola fotka v tom videu, kde sa tešil akože najprv na to babetko prvotné.